V diametrálne odlišnej situácii sa pred prvým semifinále ocitli brankári aktérov Norenove fantastické výkony versus nepresvedčivý Hnilička. Úvodné semifinálové dejstvo verne pripomínalo to štvrťfinálové, v ktorom účinkovali Česi s Rusmi. Hnilička hneď od začiatku čelil nespočetlým nájazdom, v presilovke spálil najväčšiu príležitosť Jussi Jokinen, hrajúci vo formácii s menovcom Olim. Napriek veľkej streleckej prevahe sa Severania stále nevedeli gólovo presadiť, až prišiel prekvapujúci náprah Riku Hála, ktorý pokoril českého brankára ľahko čitateľnou strelou. Fínsky útočník, zjavne sa zbavujúci puku tesne pred ukončením striedania, otvoril skóre v 9. minúte, keď puk Hniličkovi zaplával pred očami. Od pamätného duelu na olympijských hrách, keď Jarko Rútu rozbil Jágrovi s prilbou aj hlavu, sa v týchto zápasoch iskry aj v tomto mali Fíni navrch a aj v ďalších šanciach, ale prestávkový náskok ostal jednogólový. Presilovky, ktoré Fínom v dovtedajšom priebehu vychádzali excelentne, sa im napokon stali osudovou pascou. Výbornú prácu štvrťfinálového hrdinu Irgla zakončil parádnym backendom Tomáš Plekanec. Najlepší aj najskúsenejší fínsky obranca Numelin márne stíhal mladšieho protivníka, ktorý majstrovsky zvládol zakončovaciu fázu. Český tím mal málo ostrielaných lídrov, ale tí zabrali v kľúčových momentoch. Vyhraté boli Výborného, strela Tomáša Kaberleho, ktorej smer zmenil práve David Výborný. Kapitán českej reprezentácie a detailná štúdia, ako strávil čas od buly až po presný teč. Nepriaznivý stav prinútil Fínov riskovať, odvolali brankára Norenu, ale odrazený puk sa v obrannom pásme Čechov dostal na hokejku Jaroslava Hlinku, ktorý definitívne rozhodol o tom, že česká nádej na obhajobu viedenského prvenstva žila až do posledného dňa šampionátu v Rige. V samotnom závere sa ešte fínsky kapitán Jokinen pustil do Tomáša Kaberleho, keď neuniesol ťarchu semifinálovej prehry, ale direktoriát turnaja ich zo záverečných bojov o medaily nevylúčil.